Tuto si včielky spravili tichú výmenu matky. To znamená, že starú matku zabili a vytvorili si matečník a z toho vznikla nová matka. Oni sú jedno spoločenstvo, ktoré každý vie, čo tam má robiť. Matka kladie vajíčka, ďalej tam máme robotnice, ktoré podľa určitého vývoja majú rôzne práce, tam upratovať krmičky, staviteľky, potom až majú nejaký krevet a po tomto krevete začínajú zbierať nektár, cel a už fungujú ako staré včielky. Keď sa rodí včielka, tak ju krmia prvé 3 dni materskou kašičkou, potom pelom a medom. A matku krmia čisto iba materskou kašičkou. To je rozdiel, prečo sa narodí matka a prečo robotnica. Môže vzniknúť viacero matiek, oni nerobia iba jeden matečník, ale spravia si ich 5, 6, 7. Prvá matka, ktorá sa narodí, tak pozabíja všetky ostatné matky ešte do matečníku. Ak sa im to nepodarí, že sa narodia dve, tam vzniká taký boj a ktorá vyhrá, tak tá je matka kráľovna.